Keď zmizne tlak, zostaneš len ty, aký naozaj si. Predstav si, že máš všetko vyriešené. Prachy sú, rodina zabezpečená. Nemusíš ráno stávať do roboty, ktorú nenávidíš. Nemusíš sa uťahovať pri pokladni, šetriť, počítať každý cent. Proste kľud, sloboda, čistý vzduch. A teraz sa ťa niekto spýta, čo by si robil, keby si mal 1 000 000 na účte? A v tej chvíli zistíš, že ak nemáš vnútri oheň, čo ťa ženie dopredu, tak ťa ani 1 000 000 na účte nezachráni. Lebo veľa ľudí si myslí, že keď sa zbaví stresu, automaticky budú šťastní. Ale šľak ťa trafí aj v paláci, ak nemáš dôvod ráno stať. A tak rozmýšľam, ja by som písal. Možno by som išiel po uliciach a počúval ľudí. Hľadal by som tie príbehy, čo sa iní hanbia povedať nahlas. Možno by som otváral priestory pre tých, čo nemajú hlas. Pomáhal by som tak, že sa nedám zmeniť tým, že mám možnosť nič nerobiť. A nie preto, že som spasiteľ, ale preto, že ma nezaujíma žiť len pre seba. Chcel by som niečo zanechať, nielen fotky z ciest, nielen auto v garáži, ale niečo, čo keď raz zomriem, nezmizne. A vieš čo ešte? Trávil by som čas ľuďmi, ktorí nepotrebujú nič prestierať. Chlapmi, čo vedia byť ticho a aj tak v tom tichu cítiš rešpekt. Rodinu, čo sa nezrutí, keď nepríde darček, lebo majú seba. To by bol môj život, nie bohatý, skutočný.